V dnešnom videu si otvoríme všetky tieto antistresové fidgety alebo pomôcky, ktoré som si objednala, pretože som chcela. Mám úzkosti a mám ADHD a zistila som, že niečo klikať v ruke mi veľmi pomáha. A tak som si objednala tento malý kliker, čo je vlastne také ako tlačítko, čo vydáva taký malý klik, ale je taký jednoduchý. A tak som si objednala 10 minimálne ďalších takýchto pomôcok. Je ich tu extrémne veľa, tak sa poďme pozrieť rovno na prvý. A to je takýto malý ježko, ktorý je 3D vytlačený a je pohyblivý. Ono je to strašne zlaté. Vidno, že je vytlačený na 3D tlačiarni, pretože sú tam také tie špecifické zárezy, ktoré majú len veci, čo sú na 3D tlačiarni vytvorené. Ale tá farba, ja vám poviem, že to, ako sa on leskne, je že absolútne geniálne. On má dokonca ešte aj také maličké nožičky. Je geniálny. Akože toto je roztomilejšie viacej ako také funkčné, praktické. Ale nemusíte sa báť, pretože je to tu ešte kopec. Ďalšie vyťahujem toto. Čo to je? Magnetický fidget. Poďme si ho otvoriť, pretože je nejaký ťažký. A to môže byť síce dobré, pretože niekedy potrebujete zistiť nejakú ťažobu v ruke, ale toto je extrémne ťažké. To je také dobré. Dá sa to otačať všetkými rôznymi smermi, môžete s tým klikať, ťukať a ten magnet sa dá reálne že vybrať a viete ho popnúť naspäť. Strašne sa mi to páči. Je to super. Poďme na ďalší. Ďalšie, vyberieme niečo väčšie. OK. A vnútri máme... To viem, čo bude. Ale nechám vás, aby ste boli prekvapení. Je to čierne púzdro, ktoré má na sebe zips, ale to nie je ešte tá pomôcka, to sa nečudujte. Vnútri máme... Tak to vôbec nie je to, čo som si myslela, že to je. Chápete, akože toto bolo vnútri. Taká magnetická, holografická kocka. Nevadí, poďme si ju otvoriť a poďme skúsiť, čo dokáže. A je... Ale vy ho viete roztočiť? Toto je tiež fajné. Ja viem, že to vyzerá ako blbosť, ale proste antistresové hračky sú blbosti, ktoré pomáhajú určitým ľuďom, napríklad mne. Akože je to super, že sa to dá krútiť a točiť. Jediné, čo je na tom také zvláštne, je, že iba toto jedno to dokáže. Ja som myslela, že tá kocka bude taká rozoberateľná, že proste budete to vedieť vybrať, ale len je to zvláštne, lebo to nesedí úplne do ruky, ale toto by som s tým v kuse robila. Štvrtá antistresová pomôcka, ktorú tu máme, je... To sú dve. Kde sa to otvára? Tu. A máme tam... Zase niečo 3D vytlačené. Toto je... Proste, neviem to popísať. Je to hviezdica, ktorá robí toto. Vlastne ono to vyzerá ako vianočný stromček, nie? Toto je geniálne, ale neviem akože čo s tým mám robiť. No, akože toto ma nechalo bez slov, pretože ja netuším, čo s tým mám robiť. Poďme ďalej. Ďalšia vec, čo tu mám je... Dúfam, že je toto dračie vajce, čo som si objednala, pretože aj dračie vajce som si objednala. Je to ono! Pozrite sa na tú krásu. Hádže také odlesky žltej a červenej. Malo by sa dať otvoriť? Ako to vidím, že ako? Počkaj, všetko? Nie. Čo? Počkaj, naozaj? Viete to rozmoriť? Aha. Ja som to točila do zlej strany. A vnútri dračieho vajca je malinký dráčik. Proste. Čumte na ňo. No nie je to cute? Tento dráčik by sa mal používať nejako takto. Hodnotíme zvuk. Ten zvuk je taký chabý, ale viete, čo je najhoršie na ňom? Že on je taký, že keď ho stlačíte, tak proste vám ostanú v ruke stopy po ňom, lebo je dosť ostrý. OK, toto som myslela, že bude viacej cool. Je to cool, že je to hadík, je cool, že má krásne očka a že je takýto, že akože do ruky, ale veľa sa s ním toho moc nedá robiť. Poďme ďalej. Ďalšia vec, čo tu mám je... Yes! Vnútri máme malú klávesnicu, ktorá má na sebe mačičkovské vzory a proste môžete s ňou klikať. Ja viem, že to je málo. Klikanie milujem. A ak bude mať táto klávesnica aj dobrý zvuk,
Tak proste toto bude moja nová najobľúbenejšia hračka na stresujúce momenty. Ste pripravení? Idem kliknúť. Yes! Ono to má skoro také zvuky, jak písací stroj. A proste... Toto je cool! Ja mám pocit, že túto som si objednala ako jednu z tých, ktoré sú akože také hlasnejšie. A potom je ešte jedna, ak prišla, lebo niekedy tieto veci neprídu, ktorá by mala byť, že tichá. Si pripadám ako úplný blázon, keď to hovorím nahlas, takéto veci. Toto je proste extrémne dobré klikátko. Ďalšia vec, ktorá sa nachádza v našom záhadnom balíku, je, no není to možné. Rovno som otvorila túto druhú klávesnicu, ktorá by mala byť akože tichá. Poďme to skúsiť, lebo vyzerá absolútne rovnako ako tá druhá. A zvuk má... To nie je tiché, ale je tiež pekná. Dokonca je taká akože pastelová. Skoro mi pripomína až tú zmrzlinu. Viete, akože jahodová, vanilková a čokoládová. Neviem, či to dáva zmysel, ale posúďte sami. Toto je tiež fajn, ale toto už fakt pripomína naozajstnú klávesnicu. Táto bola taká, že vyšší tón mala a bola viacej taká príjemná. Z týchto dvoch by som si určite vybrala viacej túto. Nie preto, že má matičkovský vzor, ale možno využijem obidve. Akože ja to využijem všetko, ale viacej asi túto. Ďalšia vec. Máme tu toto. Antistresový prsteň, ktorý som na Slovensku nemohla zohnať, aj keď som sa snažila. Ak viete o nejakej firme, už sa s tým hrám. Toto bude mega. Sadol, na to som nevybrala vôbec veľkosť. Je to proste tiché, ani to nepočujete, no toto je geniálne. Toto je geniálne. Nechávam si ho na sebe. Ďalšia vec, náhodný výber, toto. Vnútri je to také ťažšie. A vnútri máme takýto magnetický kliker, ktorý má v sebe magnety a keď dáte dokopy, tak klikne. Teraz dávajte pozor, predvediem vám klik. Rozmýšľam, či sa mi to páči. Normálne mám pocit, ako keby mi zubárka robila niečo so zubami, takže tento magnetický kliker asi nebude úplne, že pre mňa. Ten klik sa mi nepáči. Ideme ďalej. Tramtaradá! Toto je tiež prsteň? Ja som si objednala dva? Prekvapujem samú seba. Toto je prstienok, tiež antistresový, s guličkami, ktoré presúvate z jednej strany na stranu. Už mám dva antistresové prstene a zatiaľ som s nimi veľmi spokojná. Tento sa ťažšie otáča, alebo je s ním ťažšie manipulovať ako s týmto, lebo tento len roztočíte, ale akože nie je to zlé. Som spokojná. Ďalej ideme. Už sa to tu pomaly míňa a vyťahnem tú najťažšiu vec, čo som tu našla. A to sú antistresové hrášky, prosím pekne. Ja som vedela, že som si toto objednala, ale nečakala som, že mi pošlú také veľké balenie. Ja som si proste chcela objednať jeden a zjavne mi poslali koľko kusov? 10. Vyberieme jeden a teraz. Ste pripravení? Toto je strašne divné. To je všetko. A mám ich 10, takže asi vám ich budem rozdávať na ulici, ak ma niekto z vás stretne, dobre? A teraz zase niečo menšie. Toto vyzerá menšie a sú to antistresové prstienky, ale pozor. Tentokrát sú len takéto. Toto sú tie antistresové prstienky, zlatá a strieborná farba a sú z nejakého drôtiku, trošku pichajú. A keď si dáte na prst, a teraz akože jejda, tak to na môj prst vôbec nie je. Neviem, či to robili na detské prsty alebo na čo, ale strašne je to úzke na mňa. Neviem, čo s ním mám robiť, akože toto, alebo toto, alebo čo? Ja som si to objednala ako skúšku, pretože som netušila, čo to je. Prišlo mi to. Stále netuším, čo to je. Odkladám nabok. Poďme ďalej. Toto. Zase kruhový obal, ten už poznáme, takže v tom bude štvorec.
Teraz sú to naozaj tie guličky. Počúvajte, tieto guličky sú magnetické. Nie sú príliš veľké, vyzerajú nejak takto a v rukách s nimi môžete takto akože sa hrať a strašne je to príjemné, dokonca aj v jednej ruke. Oddelíte to a ona vám nespadne. A teraz mi spadla, hej. A sú fialové, hej, objednala som si fialové, ružové boli vypredané, ale fialová je tiež dobrá. Na také tiché hranie je toto výborné. A to, že to má aj obal, je ešte lepšie, pretože si to môžem nosiť v kabelke. 10 z 10. A máme tu posledné 3 veci. A toto je celkom ľahké, takže som zvedavá, čo to bude. Toto je fidget toy, je to tam aj napísané, ktorý vám pomôže sústrediť sa, lebo to je tam tiež napísané. A poďme sa pozrieť, pretože mal by byť tiež magnetický, alebo aspoň taký mechanický a mal by sa tak pekne hýbať. Vyzerá to zatiaľ ako struna, pružina, jak sa to povie. Teraz by sa mal dať aj otvoriť. Ja viem, že to je divné, že sa teším z takej maličkej hračky, ale vy by ste neverili, ako príjemne sa to otáča. Vy to môžete dať do akéhokoľvek tvaru. Aha, hej. Je to strašne zaujímavé a je to proste nádhernej farby, lebo to nie je biela. To je taká perlová. Tak sa leskne proste. A práve som to zlomila. Dá sa to dať naspäť. Vlní sa to ako vlny a mne sa to strašne páči. Ideme na posledné. Mám tu posledné 2 veci. Z toho jedna je antistresový prsteň a druhá je posledná záhada. Poďme si otvoriť prsteň. Prstienok je tentokrát s kvetinkou, ale tiež sa točiacou. Toto je fajn prekvapenie, už iba to napchať na prst, lebo mám celkom veľké prsty, ale dala som to tam. Tento slniečkový sa mi páči o niečo viacej ako ten kvetinkový, pretože je menší, nenápadnejší. Ten kvetinkový veľký vydáva aj nejaké také vibrácie divné, že proste cítite to viacej tým, že je väčšia tá kvetinka. A pozor, posledný balíček. Čo v ňom bude? To som zvedavá. Poď. Čo to je? Ja. Vnútri je tiež klikátko a je to akože... Je to klikátko akože buchta. A kliká to takto. No mne sa to páči. Mne sa to páči. Aby som ale mala zhodnotiť, ktoré bolo zo všetkého najlepšie, tak 100% mačetko klikátko. Vynikajúce. Ďalej táto kocka, ktorá akože sa točí. Potom samozrejme tieto antistresové guľôčky a nesmiem zabudnúť na prstene. Tie sú geniálne. Ak ste teda niekedy nervózni a potrebujete sa s niečím v kuse hrať, skúste si objednať takéto veci, lebo sú to reálne že krásne doplnky, ktoré môžete mať doma aj na výstavke a ešte viac sa hodia do detskej izby, ale jednoducho sú kreatívne, sú točivé a sú upokojujúce. Moje meno je Ľubka a ty si ešte nedal odber, tak ho daj, lebo nebudem mať čo papať. Majte sa krásne a vidíme sa v ďalšom videu. Mua!